Trenšička pro kamene, dámy a páni, vitajte pri rybe na suchu, je to tak, konečne je tu, no a... Ale ne. Vidíte to? To sa musí zničiť. No, rozba je preč. Takže ešte raz, dámy a páni, vitajte. Stala sa mi jedna taká nepríjemná vec. Ako môžete vidieť, môj inventár je plný hliny. To nie je tá nepríjemná vec, hej, to je ešte celkom v pohode. Ono blbé je to, že ja už tu asi pol hodinu nahrávam bez kamery. Čiže som bez kamery. Nie je až taký veľký problém, pretože nahrávam stále obrazovku s Minecraftom aj s mikrofónom. Ešte stále tu máte nejaké zábery z toho, ako sme vykopali niečo. Čo vám teraz ukážem. Môžem vám zatiaľ zopakovať to, čo som už raz hovoril. No a prvé, čo je taká zmena, dámy a páni, tak je už ako podľa shorts YouTube, čo ste mohli vidieť. Ak ste nevedeli, tak si bežte pozrieť, ale myslím si, že všetci ste to videli. Tak je, že sa nám podarilo halu slávy obnoviť s pani Dani. A vyzerá to naozaj výborne. Tu môžeme vidieť samozrejme stále nášho draka s vajcom, ale celé sa to tu pomenilo, teda väčšina. Tieto veci už to nie je proste z hliny. Máme tu proste krásne 4 tieto veci, máme tu krásny strop, odkiaľ nám prší voda. Tu máme takto krásne uložený ten bedrock, ktorý som nakoniec nepoložil, ale som si ho dal takto do rámečku, kebyže ho náhodou chcem zobrať. Tu z jaskýň, ktoré sú nové, neviem už ani od jakej verzie, sme tu spravili takýto krásny roštek a samozrejme 4 najvzácnejšie veci, ktoré v Minecrafte sú. Okrem toho beetroota, tam by som dal niečo iné, ale čo už. Potom Red Santa Head, Blue Santa Head. Na tejto strane však tu máme, dámy a páni, dimenzie. Môžeme vidieť nedrovú dimenziu, kde máme netherite block, nether star a dve hlavy. A na druhej strane môžeme vidieť zase jednu hlavu elytru a ender nejaké veci. Takže takto to tu máme spravené. Myslím si, že to vyzerá naozaj pekne. Tu máme ešte ender čestku a ender portál. Môžete napísať do komentáru, dámy a páni, ako to hodnotíte, podľa mňa je to tak 10-10. Nie, ale fakt, vyzerá to oveľa lepšie, ako vyzerala tá predošla. Zachovali sme celú vlastne podlahu rovnako ako bola, aj tie stĺpy sú tu rovnaké, tieto bíkny, dá sa povedať, že bíkny sú rovnaké. Strop je trošku pozmenený, ale zhruba podobný tomu, čo bol predtým. Podľa mňa to je naozaj výborné. Teraz k tomu, čo sa stalo. Ja už tu, ako som hovoril, pol hodinu nahrávam video, kde niečo robím. A to niečo je, dámy a páni, ďalší projekt, na ktorom som dneska začal pracovať. A je to projekt Skybase, dámy a páni. Tento projekt bude sa tiahnuť pravdepodobne zo pár dielov, zo pár streamov. Môžete vidieť, že teraz tu mám vykopanú takúto dieru. Ja vám tu teraz pustím zo pár timelapsíkov, zo pár ešte mojich akože vecí, čo som hovoril k tomu. Pretože mikrofón sa mi stále nahráva, akurát kamera sa mi nenahrávala, tak ak som tam niečo dôležité hovoril, tak vám to tu teraz vám to tu proste hodí. Posúvame sa do ďalšieho veľkého projektu, ktorý mám naplánovaný, a to je výstavba môjho domu. Môžete vidieť, že ja mám vlastne všetko, úplne všetko mám v podzemí, a je to škoda, pretože to sú fakt obrovské priestory, takže ideme v niečo veľké postaviť aj na povrchu. A hneď vám ukážem, že čo to bude. Ja ako nemám to ako ukázať, ale chcem vám aspoň povedať. Chcem teraz, dámy a páni, začať stavať také skybloky, dá sa povedať. Budú to proste lietajúce ostrovy s rôznou tematikou. Na tom jednom ostrove, čo bude asi ten najväčší, tak budem mať pravdepodobne dom. No, nie pravdepodobne, ale takmer 100% tam budem mať dom. Ešte si nesom istý, ako to chcem spraviť. Rád by som to spravil napríklad niekde tu nad týmto. By som spravil proste obrovskú dieru do zeme a dal by som vlastne, že to vlastne vzlietne do výšky. Že to by bol proste vzlietnutý ten ostrov a bol by proste takto vo vzduchu. Ak si viete presne, ako to myslím, tak by to mohlo vyzerať dosť dobre, len sa bojím, že či tu nemám náhodou niečo postavené. Že či by som nezasahoval náhodou do svojich stavieb. No a z tohto, tu by bol proste tento hlavný ostrov, od ktorého by potom šli ďalší ostrov, kde bol menší ostrov, kde bol napríklad Enchant, ďalší maličký ostrovček, kde by sme mali, ja neviem, nejakú malú farmu, odtiaľ by stekal vodopád dole. Proste je tu strašne veľa možností, ktoré môžem spraviť a ja si to ešte chcem premyslieť. Ale zároveň to tu asi budem musieť trošku aj zrovnať, možno trošku zarovnať terén a tak.
a dorobiť potom ešte tieto hradby, ktoré budeme musieť raz dorobiť. Tie sa vlastne majú tiahnuť od tialto cez celý tento vrch, tadialto popri rieke by som to chcel potiahnuť a ukončiť to medzi týmito dvoma horami. Takto by to šlo okolo sem a pripojilo by sa to vlastne k týmto tu hradbám, k týmto. Takže zhruba to je môj plán na blízke diely tejto rybe na suchu, bude to veľmi nadlho, preto to budeme hrávať pravdepodobne aj na streame. Tu bude potom ďalšia vec, túto horu nechcem zrušiť, respektíve ak ju zruším, čo sa asi nestane, lebo toto čo som práve ukázal je fakt obrovské proste. Fakt obrovský priestor, v ktorom bude veľká dedina. Už vám prezrádzam veľa, už vám viac nepoviem. Takže do toho sa dneska idem pustiť, nebude to na jeden diel, to vám hovorím hneď. Mám to rozplánované asi na 2 alebo 3 diely, takže sa do toho asi ideme pustiť. Idem si aspoň označiť, že aká veľká by asi bola, aký veľký by bol ten ostrov, ktorý nakoniec vzlietne. Takže dávam tu taký menší timelapsík a poďme sa do toho pozrieť. Ešte, bohužiaľ, ešte stále to neviem robiť s replay modom, čiže uvidíte len ako kopem. Takže, sorry. No, dámy a páni, takýto ostrov by podľa mňa mohol celkom stačiť. Proste takýto ostrovček bude proste vo vzduchu levitovať, nemusí byť extra veľký. Stačí, keď je proste takýto, ja si ešte spravím vlastne do dola, to bude vlastne niečo takéto. Chápete, ak sa to proste zdvihne, to bude takéto, sa to tu bude rozširovať. No a tu bude vlastne ten hlavný, budeme tu mať nejaký menší domek. Nemusí byť extra veľký, lebo však budem tu mať maximálne tak postel. Čiže asi tak. Takže ja to tu teraz idem trošku zarovnať, vlastne toto tu všetko, čo som odkúpal. Tak to teraz si takto tu... Celé si toto vlastne rozkopem a spravím tu nejakú menšiu dieru. No, dámy a páni, vykopal som zhruba všetku hlinu, čo som chcel. Začína sa vám to pekne rýsovať. Samozrejme, to pôjde ešte hlbšie, toto tu absolútne nie je ešte dokončené. Ale potrebujem sa ísť vyspať a pravdepodobne si to tu potom ešte osvetlím. Aha, normálne, že ironový meč. To tu necháme zhniť, pretože ja mám lepší. Idem sa vyspať rýchlo a potom ešte vykopem tú dieru a nenatočím celé tieto dva diely za dnes, pretože to nemám absolútnu šancu stihnúť, čiže to je zase projekt a samozrejme video zhruba také, čo bude tak ako pri tom ten tunel, keď sme robili, tak to bude asi tak podobne spravené to video, že bude proste počas streamu nahrávané to video, ak ma chápete. No určite ma chápete. Toto tu by sme mali, idem teraz asi zarovnávať ten stone, čo už bude trvať trošku dlhšie než tá hlina, pretože tá hlina, ako ste mohli vidieť, tak sa kopala naozaj veľmi rýchlo. Takže toto bude trvať trošku dlhšie, jedine, že by som si spravil beacon, čo by som teoreticky mohol. Sice nie z diamantových blokov, pretože tie som všetky minul na dekorácie, takže asi si poviem spraviť ironový. Ale zase nie je toho tak veľa, ale bude sa hodiť. Uvidíme, ako mi to pôjde, zatiaľ to striham, dámy a páni. No, dámy a páni. Máme tu ďalšiu noc, ale... nie. Á, tu je. Dobre, fú. Okej. No, tak aby som povedal ešte raz. Máme tu ďalšiu noc a s ďalším dňom sa nám posunul aj trošku progres. Vyzerá to, ako keby tam vybuchol obrovský creeper, ale začína sa mi to veľmi páčiť, takže budem pokračovať tak ďalej. Už som skoro na konci, čiže absolútne sa toho nebojím. Takže sa pôjdem vyspať, myslím si, že takto to vyzerá naozaj pekne. Potom, jak to bude ešte vo vzduchu, tak to bude fakt super. A verte tomu, že to bude vyzerať dobre. Proste toto tu sa zrazu znieslo do vzduchu. Sem, proste to niekde bude, neviem koľko blokov nad zemou, ale mohlo by to byť
viac blokov, než len tak trošku, chápete? Nech to nejako vyzerá. Potom si tu samozrejme ešte chcem to spraviť tak, že tu bude oplotenie okolo toho, že tu bude, dajme tomu, niekde odtiaľ tie zláva, že tam dám ešte nejaké orečka, dám tam deep slate. Nech to vyzerá tak zaujímavejšie, nie iba takáto diera, lebo to absolútne nie je pekné. Chcem ten ostrov spraviť naozaj veľmi zaujímavý, takže do toho sa pustím. Akurát čo neviem, keď chcem mať tie ostrovčeky pomimo, že či to spravím tak, že vykopem ďalšie diery a bude to takto. Ale to by sa mi potom zdalo, že to, tento môj kopec by bol celý proste iba zadierený, same diery všade a také. To by sa mi nepáčilo. Ja by som to spravil skôr tak, že z toho ostrova, ako je tu, že by som k nemu... Padli mi sluchátka. No, aby som to povedal zatiaľ, ak si budem skladať. Tak, opa. Že by som z toho ostrova proste spravil mostíky k tým ďalším ostrovom. Aj keď viem, že ja cez ne budem lietať, ale ten mostík by tam mohol byť k tomu pekný, že vlastne by bolo poukazané na to, že tie ostrovčeky už sú dostavané. Že by to proste neboli diery, ale bolo by to proste takto. Akorát čo neviem, keď bude hotový tento ostrov tu, čo spraviť so zvyškom tohto? Buď to spravím tak, že tá dedina, ktorá bude vlastne akáciová, čo bude vlastne tu po celom, by tu mala byť všade dedina, takže ju dám aj tam hore, alebo si tu hore spravím, neviem, niečo. Niečo by sa tu proste hodilo. Niečo tu musím spraviť, možno, že to zarovnám, možno, že to nechám takto, ale niečo tu musím spraviť, pretože to by bolo fakt prázdne. No nič, idem sa ja vyspať. Takže dámy a páni, to bolo to, čo sa zatiaľ dialo, kedy som nemal webkameru. A mne vlastne ostávajú posledné nejaké vrstvy, ktoré idem teraz dať preč. Takže ako náhle to spravím, tak dnešné natáčanie ukončím a pravdepodobne budeme pokračovať na nejakom streame, ktorý bude v blízkej dobe, respektíve možno už prebehol. Vlastne určite prebehol, pretože toto je zase video, ktoré bude také zo streamu spravené. Čiže ja to tu zatiaľ idem takto rýchlo dorobiť. To máme tak 5 minút, 5-10 minút možno. A potom sa už vlastne... Už sme sa videli na streame, ono je to strašne ťažké takto hovoriť, ale chápeme sa proste. Dobre, takže toto dorobím a ja sa vám za chvíľku ozvem. Ty vole, tak ja som sa inak zlakol. No nazdar hoši, ja som na vás pripravený. Tak poďte, čo dokážete? Dokážete ma zaviť? Pochybujem o tom. Poďme na to. A ja. Dostal som tento achievement, dámy a páni, lebo proste ten backup bol pokazený. No, zomrel nám tu tento. Paráda. Poďme ďalej. Kto tu ešte je? Tu máš. On ešte žije? Aha, hlava. A ďalšia hlava. A dole sú ďalšie hlavy. Musím nájsť kravu, dámy a páni, lebo ja nechcem bad omen, pretože nechce sa mi naozaj teraz konať raid. Takže idem rýchlo nájsť nejaký bucket a kravu. Buckety by som mal mať dole v sklade. To je taká malá vsúka, ako môžete vidieť, že veci sa stále dejú v tomto Minecrafte a toto som naozaj nečakal, fakt som sa ich zlakol. Moje obrovské skladisko je úplne zbytočné, pretože mám zaplnené vlastne iba toto celé. A gebelíky... Mne sa zdalo, že som ich mal dosť, ale že by som ich dával do skladu, to som asi nespravil. Tak pravdepodobne budú niekde pri mojom dome. Alebo viete čo, však ja tu mám plno ironov, tak ja si spravím nejaký... No, čo teraz? Tak. Zoberieme 3. Tak. A tu máme hneď... Nie tu. Kde máme? Tu máme niekde crafting, yes. A spravíme si... Wop. A máme kbelík. Poďme sa napiť mlieka. Ale v takomto biome by mohli byť nejaké kravy. Aha, kravy! Wow, dámy a páni, pozrite sa. Dávaj sem. Yes, je to tam. Pozrite sa, čo som našiel. Obrovskú jaskyňu, dámy a páni. To si pôjdeme preskúmať. Nie dnes, ale niekedy v ďalšom dieli. Alebo na streame, uvidíme. Máme vyriešený spor s pillagermi a ja idem pokračovať ďalej. Už som skoro na konci, čiže výborne. No, dámy a páni, mám to asi hotové. Mám taký pocit, že je to hotové. Takže takto to vyzerá, zhruba takýto hustý ten ostrov bude proste vo vzduchu. Jo, to už budeme asi riešiť na streame, čiže ja na dnes skončím.
na dnešné natáčanie tu takto ukončím. Myslím si, že som pohol teda riadne. Ukázal som vám plný inventár hliny a ešte je tu strašne veľa cobblestoneu, ale už polovica neho sa aj despawnla, takže som teraz iba nejaký pozbieral. Au. No a ja si zaletím domov sa vyspať. Idem asi, dámy a páni, už tu budeme mať asi záber zo streamu. Alebo z nejakého videjka. Možno, že keď budem hrať za kamerou, tak si to budem točiť tiež. Takže vidíme sa každopádne. Zatím čus. Chce vás, dámy a páni, sa vám tu ozývam takto po dlhšej dobe. Viem, že som vám hovoril počas videa, že čo som ako plánoval, ale som sa rozhodol, že vám to teraz takto poviem priamo na video. Z očí do očí, jak sa povie. Môžete vidieť, že hradby, čo som tu mal, som kompletne celé skopal. Dal som si ich dať do šalkru, alebo som ich dal triediť, sa mi zdá, hej. Asi triediť. No a rozhodol som sa, dámy a páni, že tamtá diera nebude môj hlavný ostrov, ktorý bude vo vzduchu. Ale tu bude vykopaný ďalší, ktorý už pomaličky začnem pripravovať. A tu by mal byť niekde v blízkosti, počkajte, ja idem takto z vrchu na to pozrieť. Tu by mal byť niekde ešte tretí a tu možno ešte štvrtý. Že tak 4 ostrovy by leteli vo vzduchu. A toto tu, dámy a páni, mám v pláne z toho spraviť obrovský strom. Akáciový strom, ktorý sa bude tiahnuť, ja neviem koľko blokov, ale ak vidíte, aký hrubý je ten kmeň. On sa má dostať po túto úroveň, tu chcem mať také dosť schodiska, proste aby sa to zúžilo takto a šlo to až hore. Hore, aby tam boli proste nejaké konáre a tak. Na tých konároch tiež tam môžu byť potom nejaké vecičky. Takže na toto ja idem skúsiť. Toto tu mám len taký nákres, to budeme pravdepodobne riešiť niekedy na streame alebo tak, lebo tam bude treba ešte veľa toho akáciového dreva. No ale ja sa idem teraz spustiť do vykopania tejto ďalšej diery. A potom si ešte predpripravím ešte vlastne ďalšie dve diery tuto. Že nech je to tak rovnomerne, takže tu by mohlo byť jedna a tá druhá niekde bližšie k tomu stromu a odtiaľ budú vlastne tí konáre teoreticky sa môžu dotýkať tých ostrovov, alebo tie ostrovy budú proste iba lietať a nebude tam žiadna náväznosť s tým stromom. Ale bude to fakt epické a bude to extrémne dlho trvať, takže to rozdelíme na niekoľko dielov. Čiže by som rozdelil, tento prvý deň by som dal iba tie ostrovy, ak sa mi to podarí. A ten ďalší diel by sme asi postavili ten strom. Tak to asi vidím. Takže ja si idem do toho pustiť, zase vám tu medzi tým bez kamery niečo pokecám, ak som ešte niečo zmenil, čo som ešte porobil a potom zase nejaký dôležitejší fakt vám dám opäť na kameru. Takže zatím čus! Vítajte späť, priatelia, no a idem vám ukázať, čo sa vlastne zmenilo. Môžete si všimnúť, že som vykopal krásne 3 ďalšie diery a stihol som to rovno aj nadizajnovať. Môžeme si vlastne ukázať od tejto našej pôvodnej, že sme ju takto nadizajnovali, hodil som sem nejaké cobblestony, andesity, deep slaty, oriečka a takto krásne to z toho vzniklo. Podľa mňa je to celkom pekné, musíte uznať. No a na podobný spôsob som spravil ostatné 3, to si môžeme ukázať takto z diaľky. A ako môžete vidieť, posunul sa trošku aj ten môj strom, ale zatiaľ je to iba cobblestonový náčrt, takže s tým bude ešte veľa roboty. No ale posunul som sa však, dámy a páni, aj ku ďalšiemu projektu a to je táto tunelová bejska. Neviem síce, čo s tým zatiaľ mám v pláne, ale ako môžete vidieť, tak tu som spravil hlbokú dieru, a ktorá ale pokračuje do ďalších 2 strán, tak to tu môžete vidieť z boku, že vlastne to všetko vedie do toho jedného a sú to takéto 2 tunely z boku, takže to bude fajn. Keď to bude hotové, tak to bude pecka. No a ja teraz predávam, dámy a páni, slovo súčasnému Maciovi Kaprovi, takže poďme sa vrhnúť na veľkého kapriska a hneď, o, to bol dobrý triček, a hneď vám poviem, čo a ako. Takže, dámy a páni, hlas, čo ste práve počuli, bol hlas tiež súčasného Macia Kapra. Rozhodol som sa dostrihať rybu na suchu hashtag 38, ktorá nikdy nevyšla. Yes, takže som ju dostrihal, dodaboval som tento koniec. No a práve vám oznamujem, že týmto dielom oficiálne, ale že úplne oficiálne končí ryba na suchu 1, pretože ostal mi iba tento diel, ktorý aj tak vlastne nie je úplne dokončený, pretože to malo
Ja vlastne neviem, ako to malo končiť. Malo to končiť proste streamom, ktorý som tu mal dať, ale ten stream nikdy neprebehol. Takže nevadí. No ale máme tu takúto krásnu spomienku na rybu na suchu 1, tak som dúfam, že ste radi, že takto sme si pospomínali, že ste si prezreli proste svet a pospomínali na staré časy. Takže tak, no. Takže sa lúčim s vami, dámy a páni, aj s týmto svetom, samozrejme safe budete mať dole v popise. To je pre dnešok všetko, dámy a páni. Ďakujem, že ste pozerali. Tieto projekty sa asi nikdy nedokončia. Takže to, čo som rozprával, to sú proste leží, to je... Rozprával som to proste tak, ako by som si myslel, že tu ešte niekedy prídem. Takže to nemusíte dúfať, že sa to niekedy dokončí. Bol to super svet, ale je to za nami, takže nemusíme vôbec smútiť. Dvojka bude určite lepšia. Dobre, tak ja sa s vami lúčim. No a vidíme sa zase na budúce. S vami tu bol Macej Kapor a čus!